Ahojte deti. Pripravila som pre vás video, kde si veľmi jednoducho zopakujeme, ako ščítame a odčítame čísla pod sebou s prechodom a aj bez prechodom cez základ. Tak, prvý príklad. 32 plus 15. Počiarknem a počítam zhora nadol. Najskôr spočítam jednotky. Je to jednoduché. 2 plus 5 rovná sa 7. 3 plus 1 rovná sa 4. Výsledok 47. Druhý príklad. 48 plus 25. Počiarknem. 8 plus 5 rovná sa 13. 3 jednotky zapíšem do stĺpca jednotiek. 1 desiatku do stĺpca desiatok. 1 plus 4 rovná sa 5. 5 plus 2 rovná sa 7. Výsledok 73. Poďme na jednoduché odčítanie. 35 mínus 21. Počiarknem, opäť počítam zhora nadol, najskôr odčítam jednotky. 5 mínus 1 rovná sa 4, 3 mínus 2 rovná sa 1. Výsledok 14. A nakoniec príklad na odčítanie s prechodom cez desiatku. 83 mínus 26 počiarknem. 3 mínus 6 nevieme vypočítať. Preto použijeme 1 desiatku. Tu je 1 desiatka a ostalo mi z nej ešte 7 desiatok. Počítam. 13 mínus 6 rovná sa 7 a 7 mínus 2 rovná sa 5. Výsledok 57. Držím vám palce v takomto počítaní.